A tak prvá tretina z našej strany bola vôbec dobrá. My sme vyhrali 3-krát po sebe a trošku sme si asi mysleli, že nemusíme brániť alebo čo. A bolo tam strašne veľa prečíslení. Chvála Bohu, nás Košo veľmi podržal v tej prvej tretine, tam keď bolo 3-0, prepač, tak nikto nemôže nič povedať. Takže prvá tretina nebola dobrá, ale potom ten výkon bol veľmi dobrý tímový. Dali sme gól z presilovky, ubránili sme tam oslabovky, takže super robota na konci dňa. Paťo, tvoj gól na 1-1 bol veľmi dôležitý. Prišiel po tom, čo ste dostali gól do šatne v prvej tretine. Tak áno, každý gól je dôležitý. Samozrejme, bolo pre nás dobre čím skôr vyrovnať, takže som rád, že to tam padlo a potom sme ten zápas zvládli. Takže super robota od každého jedného hráča. A najviac by som pochválil Koša, lebo hovorím, tá prvá tretina, tam keby nepochytal tie veci, ktoré pochytal, tak dneska sa to veľmi ťažko otáča. Dnes to vyzeralo od tej druhej tretiny opäť ten váš dobrý výkon, ktorý ste podávali v predošlých zápasoch. Čomu pripisuješ tú najväčšiu zmenu, že čo sa stalo po tej sérii tých nevydarených výsledkov, že ste sa naštartovali zase na tú víťaznú voľbu, ťahate? Tak začali sme robiť tie veci, ktoré nám vypadli v tej sérii, keď sme mali na sebe deku. Proste, no to je normálna vec, že to sezóna je dlhá, proste nedá sa hrať furt 100%. Jednoducho nedávali sme góly, dostávali sme veľa gólov, robili sme zlé rozhodnutia na puku. Dostali sme sa z toho a teraz treba makať, aby sa niečo podobné už neopakovalo. Hovorím, bolo to ťažké obdobie, ale verím, že sme z neho vyšli silnejší.